Sergio, čo tu robíš? Prečo si mi to nepovedala? Čo som nepovedala? Že si zamilovaná do Iva. Čože? Je to pravda, milý. Prestaň si už konečne klamať. Máš také isté právo na šťastie ako on. Čo ty vieš o mojom šťastí? Mňa nezaujíma, čo si o tom myslí Gloria. Je mi to jedno. Zaujíma ma, či ty sama vieš, kde je tvoje šťastie. Po mojom boku alebo vedľa Iva. No ja... Gloria, ako si mi to mohla urobiť? Nehnevaj sa. Choď už preč. Nebuď na ňu nahnevaná, ona za nič nemôže. Iba v sebe našla odvahu, ktorú ty zrejme nemáš, nič viac. Naozaj si zamilovaná do Iva? Réžia. Vieš, Sergio, nie je to také jednoduché. Som zmetená. To je fakt. Ale pravda je, že som ti to chcela povedať už minule, lenže ty si to zle pochopil a začal si hneď o svadbe, pamätáš? Áno, áno. Chcela som ti to povedať. Povedať, aby si na mňa nečakal. Bolo by sebecké chcieť od teba, aby si čakal na niečo, čo vôbec nemusí prísť. Vieš, to... To čakanie... To ma naozaj veľmi bolí. To je pravda, ale... No ale... Keby jeho výsledkom bolo, že budem s tebou... Tak mi to nevadí. Prisahám, že mi to nevadí. Pamätáš si ešte, ako sme spolu čítali tú knihu, v ktorej sa písalo o tom, že veľká láska má vždy po ruke spísaný závet? No a ja prosto mi ide iba o to, aby si bola šťastná. Ak mám pri tom ubližovať, tak to nikdy nebude šťastie. Dokážeš si predstaviť Federico výraz, keď nás tu nachytal? Keby videl, ako sa tu zabávame v jeho kanceláriu. Áno, asi by bol prekvapený. Než si to predstav. To by bola sranda však. Švagrík, veľká, obrovská. Neber to tak vážne, Federico. Samozrejme, prečo by sa ma to asi malo dotknúť? Zvedieš moju milenku, nachytám vás v mojej kancelárii a ty chceš, aby som bol pokojný, a? Myslím na tvoj cholesterol. Vieš, že je to... Dojemná starostlivosť. Navyše, už nie som tvoja milenka. Už nie. Nie. Počul si to? Samozrejme. Počul. Nie, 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 nie! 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 To je smola. Prvá guľka nám nevyšla. Že by to vyšlo teraz? Môžem ťa o niečo poprosiť. Čo? Môžem ísť na záchod. Ha? Tak počkaj, pochopil som ťa dobre. Milá Gross sa na teba nahnevala? Áno. A čo si tomu Šašovi povedala? No len pravdu. Že ho nechce a že je zamilovaná do jedného blondiaka. To si povedala? O slovo viac či menej, niečo v tom zmysle. A čo bolo potom? Už nič. Prišla Milia, vyhodila ma. Vážne?
A mala na to sveté právo. Nemala som sa jej pliesť do života. Ale ja som veľmi rád, že si to urobila. Vážne, zdáš sa mi dospelejšia. Veď ja som tiež rada. Tak teraz je všetko na tebe. No, tak choď, lebo ťa vyhodím. Idem, rozkaz. A ďakujem ti. Gloria! Keď si nebola v izbe, bolo to jasné. Čo bolo jasné? Že budeš tu. Čo si pre zmenu robila u blondiačika, ty jedna sliepka? Milý, čo som podľa teba u ňoho mohla robiť? Zhovárali sme sa, nič viac. Áno, ale o mne. Áno. Totiž, teda, ja som sa... Si hnusná potvora, ktorej sa vôbec nedá veriť. Presne to si. Ideme do izby. Niečo ti tam poviem, ty potvora. Ale to sa ti nebude páčiť. No tak dobre. Musíme to nejako vyriešiť. Čo? Vedela by som, ako na to. Takže, zlato? No, čo keby sme teraz všetci išli pekne spať a zajtra, keď nám vychladnú hlavy, by sme sa mohli porozprávať o tomto incidente? Aha, nasadzovaniu parohov sa teraz hovorí incident? Ako viem, tak ja už mám parohy oveľa dlhšie. Á, čiže to znamená, že ja som v tom úplne nevinne. Išlo je len o to, aby si žiarlil. Ty buď ticho! Mlč. Tak teda dobre. Povedzme, že dnes, ale iba dnes, vás nezabijem. Ale zajtra, hneď ráno sa hláste v kancelárii. Aj. Pokračujeme? Asi nie. Ča? Milagros. Neviem, čo ti Gloria povedala, Glóriu, ale... Glóriu, z toho vynechaj. Chcem hovoriť o nás dvoch. Ale žiadne my dvaja už nie je, Ivo. Počúvaj. Veľa som o tom rozmýšľal. Myslím si, že veľmi dobre vieš, do koho si zamilovaná. Len je ti Sergio ľúto. To nie je pravda. Ale Sergio je. Nepotrebuje nejakú ľútosť. Mám ho rada. Áno. Tak si to ďalej myslí a splní sa to. Prečo si zlý? Nikoho nechcem trápiť. Ale nechápeš to? Ale to sa nedá, Milagros. A najviac sa trápiš ty. Slečna Viktória, slečna Viktória. Čo sa deje, Lina? Celkom ste zabudli na to, čo vám hovorila Socorro. Na čo? Pozrite sa tam. Tam. Na ten sobášny list musíte dávať veľký pozor. Pane Bože. No, ja sa musím ísť učesať. O chvíľu som späť. Hneď tak to bude. Bež. Ďakujem. Ahojocko. Ahoj. Čo je nové? Nič zvláštne. Burza sa už trochu spametala. Aspoň tak píšu. Čo je to? Čo? To je predsa sobášny list. Toto? Áno, je to tak. Tvoj. Nie, to nie je moje. Ukáž. Áno, je to tvoj. Keď hovorím, že je to tvoj, ukáž, tak je tvoj, jasné? Daj ho sem, ukáž, chcem sa pozrieť. Nie, mama si ho asi obzerala a zabudla ho tu. To snad nie je pravda, našla si môj sobášny list? Hľadal som ho po celom dome. Advokát ho potrebuje, lebo bez neho vraj nemôže zariadiť ten rozvod. Nemohol som ho nikde nájsť, už som si pomaly začal myslieť, že som ho stratil. Potrebujem s tebou hovoriť. Dobre. Vicky, prosím ťa, urobíš pre mňa niečo? Môžeš ho odniesť ku mne do izby? Samozrejme, že áno. Hneď ďakujem si, Mila. Aj s tebou chcem hovoriť potom, áno, dobre? Áno, ocko, hneď sa vrátim. Nechcem ho zase stratiť. Daj ho na nočný stolík, aby som ho zase nechal. Nezabudni na mňa, Vicky. Nezabudnem. Daj ho tam hneď. No. Tak o čo ide? O Pabla. O Pabla? Áno, presne tak. Presťahoval sa sem aj s manželkou. Usporiadame oslavu na privítanie. Nebuď cynický. Chvíľu bude tu, aby Marina nebola stále sama. Tu bude mať spoločnosť. Prečo mi to hovoríš? Chcem predísť problémom. Prestan sa s Pablom hádať. Daj mu pokoj. Ach tak, ten malý chudáčik potrebuje, aby ho Federico Di Carlo bránil. Nie, tak nie, je to. Nie, ja sa snažím brániť teba. Teraz čítam vodnára. Pozorne počúvajte. Vodnára? To som ja. To je moje znamenie. Všetci vieme, že si vodnárka. Mohla by si byť ticho a počúvať. Masíruj. A ty už čítaj, ty mudrc. Aký mudrc? Mudrc je ten astrolog Leonardo Orangeo. No, to je jasné. To je jedno, čítaj už. Tak ma neprerušuj.
Ľudia narodení v znamení vodnára... Áno, to som ja, čítaj. No, teda ja vám poviem, že týmto novinovým horoskopom vôbec neverím. Niekde, že oveľa viac za mňa ten marsejský galo. Ja som myslela, že je to si. Ale kdeže, to je vykladanie kariet. No ja mám zo všetkého najradšej kávovú usadeninu. Ale len mi nehovor, že vieš čítať z kávy. No, ja nie, ale niekto to vie. Poznám jednu pani z Arménska, ktorá to robí a vidí tam veľa vecí. Raz som čítal, že človek môže vidieť svoju budúcnosť, keď sa díva do pohára vody. Ale prosím ťa, ako môžeš vidieť budúcnosť v pohári vody? Prepáčte, že sa miešam do vášho diskusného krúžku, ale čírou náhodou vás chce pozvať na niečo, čo s touto debatou súvisí. Dnes sa bude v klube konať večer horoskopov. Každé ráno prečítam si horoskop. Áno. Dobre, porozprávame sa o tom radšej na schôdzi. Fajn. Doby. Tak už si to všetko vybavil? Hotovo. To je fajn. Práve som hovorila s Ivom. A? Zase mi tvrdil, že si muž dvoch tvári. No,